u ďalšieho videa a toto video je také ráno video, lebo neviem, nemám nápad čo natočiť a som rozmýšľal celý deň čo natočím, nemal som nápad. Nakoniec mi ťuklo do hlavy, že mám nápad, že natočím random vlog, aspoň niečo, keď už tie dlhé doby, tie 3 dny som nedal video, tak sa posnažím aspoň, ako som povedal v prvom videu, aspoň splniť každý druhý, tretí deň dať video, čiže asi jak tak. No, čo mám nové, v tomto videu vám poviem, čo mám nové. Nové je to, že chodím do školy a nové je to, že nemám čas, lebo keďže chodím do školy, musím sa pripravovať do školy, musím sa učiť a nemám veľa času na to, aby som sadol pred kameru a natáčal. Čiže tak. V budúcich dňoch sa môžete tešiť na videá, možno keď natočím, lebo budem sa snažiť s kamarátom natočiť videá, nejaké vajny. Tie budeme mať pravdepodobne čas. Keď nebudem mať čas, tak bude to dosť ťažké. Ale keď nájde sa nejaká chvíľka, tak niečo natočím a keď nie, no tak nenatočím. Takže tak. Chcel by som natáčať aj hry, len musím nájsť aplikáciu, čo mi bude natáčať obrazovku. Lebo jednu som mal a nefungovala. A snažím sa nájsť, no márne hľadám, jak hľadám. Bomby. Máte novú úlohu. Toto by bol koniec tohto randomného videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a áno, hoďte tam like. Ak nie, nehoďte tam dislike. Ak ma chcete podporiť a chcete vidieť môj kanál, no a chcete ma podporiť, dajte odber. A ešte v popise máte môj Instagram. To by bolo asi koniec a ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.